Dobrý deň, pripravila som si pre vás rekapituláciu motivačnej súťaže v našej polymérovej škole, ktorú sme si avizovali už včera vo večernom webinári dňa 9. novembra 2014. V našej súťaži sme dali názov Texturia inkousty. Určite vás veľmi zaujíma, ako znie zadanie súťaže, takže poďme na to. Mali by ste v súťaži vytvoriť čo možno najefektívnejší náhrdelník pomocou textúr a atramentov určených na polymérovú hmotu. Poprosíme vás, aby ste nám uviedli, či ste použili alkoholové alebo akrylové atramenty, o ktorých ste sa doposiaľ učili v uvoľnených lekciách polymérovej školy. A budeme veľmi radi, ak sa inšpirujete vo svojom okolí, v prírode, vo svojich zážitkoch alebo predstavách a vytvoríte nám náhrdelník, ktorý by ste s radosťou darovali niekomu zo svojich blízkych. Povedzme si, aké kritériá má naša motivačná súťaž. Mali by ste vytvoriť úplne nový šperk, a najmä, aby bol teda nápadom originálny. Takže vás poprosíme, ak by ste skutočne vytvorili šperk úplne nový, ktorý ste doteraz ešte nikde nepublikovali, ktorý ste doteraz ešte nevytvorili, iba sa pustíte do jeho výroby. Použijete pri ňom textúry, prípadne aj razítka, alebo aj vlastné textúry, ktoré ste si vytvorili. Využijete rovnako pri výrobe šperku alkoholové atramenty Adirondack alebo akrylové atramenty Ising, prípadne ich môžete aj skombinovať. A rovnako vás poprosíme, aby ste využili pri svojej tvorbe polymérovú hmotu Fimo Professional. Z toho dôvodu, že sme veľmi zvedaví na to, ako sa vám s ňou pracuje, budeme zvedaví na vašu spätnú väzbu, o ktorej nám poviete. V podstate do svojho výrobku môžete rovnako zakomponovať napríklad aj ostatné prvky, ktoré ste sa doposiaľ v polymérovej škole naučili. Môžu to byť pokojne farebné prechody alebo prúžky či iné vzory podľa vlastného uváženia, podľa vlastného citu alebo vlastnej predstavy. Využite pritom naozaj všetky svoje doterajšie znalosti z lekcií polymérovej školy, čo najlepšie viete, a naozaj vytvorte jeden skutočne originálny šperk, na ktorý budete pyšné. Vašou ďalšou úlohou bude vloženie fotografie šperku do členskej sekcie polymérovej školy. Nájdete v nej záložku súťaže a v nej podkategóriu súťaž, textúry a inkausty, čo je vlastne názov našej novembrovej súťaže. Povedzme si teraz, čo získajú víťazky našej súťaže. Pokiaľ sa umiestnite na prvom mieste, získate 3x 350 gramovú polymérovú hmotu Fimo Professional podľa vlastného výberu. Ak sa umiestnite na druhom mieste, získate kupón na zľavu v hodnote 250 českých korún v našom e-shope na stránke www.fimo-obchod.cz. Ak sa umiestnite na treťom mieste v našej súťaži, získate 5x Fimo kocku 56 gramov podľa vlastného výberu. Takže veríme, že tieto ceny sa vám páčia, že je to pre vás motivujúce a že sa s radosťou do súťaže zapojíte a môžeme prejsť ďalej. Ďalšou dôležitou informáciou je aj trvanie súťaže a jej celkové vyhodnotenie, čiže svoje fotografie môžete nahrávať do členskej sekcie od dňa 10.11.2014 až do 30. novembra 2014 vrátane, čiže máte takmer 20 dní čas tvoriť a vkladať fotografie do našej kolónky a záložky súťaže. Víťazky súťaže vyberú členovia tímu polymérovej školy, a to hneď v 1. decembrový deň, ktorý nám vychádza na pondelok 1.12.2014.
veríme, že vás naša motivačná súťaž navnadila, že vás motivovala a že sa zapojíte v hojnom počte. Určite sa budeme veľmi tešiť na každý jeden váš výrobok, ktorý vložíte teda do našej členskej sekcie a prajeme vám samozrejme veľa šťastia, veľa inšpirácie a najmä chuti do tvorenia. Prajeme pekný deň.